Prajem vám pekný večer. Vitajte na informačnom webinári spoločnosti Skywork Community. Máme utorok 20.00. Tu práve u nás zvonia v kostolnej veži, čiže naozaj 20 hodín. Vítam vás všetkých našich partnerov, investorov, budúcich, možno potenciálnych partnerov zo Slovenska, z Čiech, z Moravy. Útorky typické máme tento informačný webinár, ktorý sa týka základných informácií o spoločnosti Skyward Community, o projekte, na akom pracujeme, o technológii. Budem hovoriť o takej celkovej situácii, ktorá sa nachádza vo svete. No samozrejme aj o možnostiach spolupráce s našou spoločnosťou, či už formou aktívnej spolupráce, alebo aj formou pasívnej, nakoľko dnes bude reč o investíciách, o vašich možnostiach, ako zhodnotiť vaše peniaze, tak počúvajte celý webinár. A v prípade, keď ste dneska tu prvýkrát, tak by som vás požiadal, že okamžite po tomto webinári sa spojte s človekom, ktorý vás dnes sem pozval, a urobte jednu vec, že si zriadíte, otvoríte si svoj vlastný internetový kabinet, kde sa potom samozrejme dozviete všetky informácie podrobnejšie, hĺbšie. Kabinet vás, otvorenie kabinetu vás nič nestojí, je to úplne zdarma, bez nejakých záväzkov. Takže verím, že ste mali dneska dobrý deň, nakoľko vonku svietilo slniečko. Ja som začal dnešný deň už prvým meetingom ráno o 6. Zvyknem hovoriť, že každý útorok ráno o 6. mám meeting s mojím koučom, čiže využívam toto obdobie takéhoto koronia pandémie, ako sa hovorí, aj na také vlastné vzdelávanie, zvyšovanie si kvalifikácie. Potom som mal meeting, webinár s našimi partnermi z Vietnamu, s top expertami z Vietnamu, kde sme pohovorili o tých aktuálnych otázkach, aktuálnych veciach, ktoré sa teraz dejú v spoločnosti. Potom bol ďalší meeting, ktorý sa týkal projektov. No, potom bol ďalší meeting a teraz je, myslím, piatý meeting, webinár večer o 8, čiže utorok naozaj využitý veľmi aktívne. Veľmi sa teším, že už takéto počasie, ako aj dnes bolo, alebo včera bolo dokonca u nás 14 stupňov, že už sa bude dať ísť von, niečo začať robiť v záhrade, niečo s trávou, začneme za chvíľku vysádzať, čiže už začne ten pohyb, čo mi naozaj veľmi, veľmi chýba. Tak poďme na tie také dve základné informácie, dve dôležité informácie. Určite ste si postrehli, alebo ste väčšina z vás postrehla, že je predĺžená investičná možnosť Face of the Future diskontom 1:100 do 28. februára, čiže ešte je nejakých 5 dní, čiže využite naozaj túto možnosť. Je to posledná možnosť s takýmto diskontom. Ja som predtým, ako som ja mal svoju prezentáciu pre vietnamských top expertov, mimochodom tento týždeň tam traja noví top experti vznikli, respektive tento mesiac, ako február, aby som preháňal, že tento týždeň, dneska tretí top expert, čiže dá sa, ako len určite je potrebné chcieť, tak môj kolega z vedenia spoločnosti Vladimír Maslov ukazoval, že koľkokrát sa zhodnotili investície, napríklad keď pri diskonte 1:600 za, myslím, to bolo za milión akcií bolo potrebné zaplatiť vtedy
$2,000, tak teraz za ten istý počet je to $29,000. To znamená, že je to 15-krát viac ako v roku 2015. Čiže to značí jednu vec, že to zhodnocovanie, to vnútorné zhodnocovanie, to znamená rast spoločnosti, naozaj funguje. A druhá tá správa, ktorú vám chcem povedať, že čo som už aj minulý týždeň, od 1. marca začína nová propagačná akcia. Bude trvať 4 týždne a základom tej novej propagačnej alebo motivačnej akcie od 1. marca je, že je tam bude možnosť získať dvojnásobnú výšku bónusov. To znamená, že keď v marci zaregistrujete prvého človeka napriamo, dostávate 15% priamy bónus, ako obyčajne, ale keď už zaregistrujete druhého človeka a ten urobí investíciu, tak dostanete 15 plus 15. Znamená 30% od priamo zaregistrovaného človeka za jeho investíciu v prvom týždni. V druhom týždni dostávate 15 plus 11, v treťom týždni 15 plus 8 a v štvrtom týždni 15 plus 5. Čiže po týždni sa tie plus bónusy znižujú a ten človek, ktorý sa zaregistruje v marci, bude môcť tu robiť, povedzme, že urobí prvú investíciu v prvom týždni na splátky. Platí to len pre splátkové programy. Pozor, táto akcia, základný bonus plus odmena bonus platí pre splátkové programy a platí pre dve splátky. Napríklad zaregistrujete človeka 2. marca, urobí investíciu, dostanete 15 plus 15% z jeho investície a ešte si urobí jednu splátku, napríklad v 4. týždni v marci, dostávate 15 plus 5 za tú druhú splátku. Maximálne za dve splátky nového človeka dostávate plus bonusy. Čiže pripravte sa na toto. Ja si už začínam robiť zoznamy, koho osloví, lebo mesiac marec bude mesiac registrácií, mesiac prílivu novej krvi, prílivu nových ľudí. No samozrejme, je to možnosť zvýšenia si zárobku a takisto je to možnosť aj pre novo zaregistrovaných ľudí, lebo to isté platí aj pre nich. Pokiaľ on zaregistruje prvého svojho človeka napriamo, dostane pre základný bonus, ale pokiaľ ho zaregistruje a pomôžete im, tým novým ľuďom, aby začali hneď registrovať, tak už potom dostáva 15% plus to príslušné percento podľa toho, v ktorom týždni ten človek urobí investíciu. Takže toľko to na úvod. Máme týždeň alebo 5 dní sa pripraviť na túto novú motivačnú akciu. Už aj tie základné informácie včera sa objavili v osobných kabinetoch. Dneska som sa nepozeral do správ, nakoľko, ako som už hovoril, od rána som mal webináre, meetingy, ale ak nie dneska, zajtra, pozajtra určite už aj tie podmienky budú objavené, ale zhruba, ako som hovoril, že prvý týždeň marcový zaregistrujete prvého človeka, dostanete klasický bonus z priamého človeka. Ako náhle budete mať druhého človeka a ďalších vašich klientov, samozrejme platí to, už pre všetkých, ktorých budete v marci registrovať. Závisí od toho, v ktorom týždni ten človek urobí investíciu a podľa toho každý dostane 15 plus 15, 15 plus 11, 15 plus 8, 15 plus 5. Čiže naozaj je to príležitosť, možnosť, šanca, ako si zvýšiť v marci príjem.
a to isté ukázať vašim novým ľuďom. Čiže toľko to na úvod. Teraz by som prešiel na tú našu klasickú prezentáciu. Skúsim zdieľať obrazovku. Pevne verím, že sa mi to podarí. Na aplikácie. Tuto máme zdieľať. Pevne verím, že vidíte. Dám to ešte na celú obrazovku. Pevne verím, že vidíte prezentáciu. No poďme na to. Dovoľte, aby som sa vám úvodom predstavil. Moje meno je František Solár. Som absolventom Slovenskej technickej univerzity v Bratislave od decembra 2015 investor projektu Skyway. Od júna 2017 na pozícii top expert a člen vedenia spoločnosti Sky World Community. Túto pohľadnicu alebo tento slajd mám veľmi rád, lebo je to dôkaz toho, že niektorí ľudia predbehnú svoju dobu, hlavne takí vizionári, mysliteľia. Predstavte si, v roku 1908 bola táto pohľadnica vyhotovená z Bratislavy sochou Márie Terézie tam v strede. A vidíte, že bola na nej nakreslená doprava na druhej úrovni. Pozrite sa, táto pohľadnicová estakáda je detto taká ako estakáda Unix Extreme Technology v spoločnosti. A takýchto nákresov a takto zmýšľajúcich ľudí bolo pred 120 rokmi. Vidíte, že rôzne druhy lietajúcich predmetov, ale celkom jasne je tá kolejnicová doprava s takými istými, treba s električkami, ako vidíte na Zemi. Čiže naozaj ľudia snívajú od nepamäti, aby naozaj doprava nezavádzala ľuďom, aby neboli dopravné nehody, aby sa neznečisťovalo pod nebi, aby sa oddelilo tá prvý level, aby bol zachovaný len čiste pre ľudí. Otázka je, kde sme sa dostali a aké problémy dnes spôsobuje už tá doprava, ktorá je naozaj po celom svete veľmi rozvinutá. Medzi tých najväčších problémov patrí preťaženie dopravných ciest. To si myslím, že jasné. Nedostatočná bezpečnosť. My vieme, že každým rokom zomiera v dôsledku dopravných nehôd 1,5 milióna ľudí na svete. To znamená, že za 10 rokov vymrie celé Česko-Slovensko. Vyčisťovanie životného prostredia snáď ani k tomuto bodu nie je potrebné nič hovoriť, lebo vidíme, ako to vyzerá z celosvetového hľadiska, tá situácia so životným prostredím. Stále jedna poznámka, odborníci, vedci proste hovoria, že pokiaľ naozaj ľudstvo nezačne radikálne meniť spôsob zmýšľania vo vzťahu k doprave, tak o 10 rokov sa dostaneme do takej situácie, ktorej už nebude návratu. Čiže naozaj ja som z tohto hľadiska rád, že žijem v tomto čase a môžem toto trošičku aspoň ovplyvniť práve s tým, že podporujem projekt Skyway, ktorý aj toto znečistenie životného prostredia vie riešiť. Na ten štvrtý problém, to je vysoká energetická a vysoká spotreba surovín. Vieme veľmi dobre, že objavujú sa stále nové a nové technológie, ale energetická spotreba a spotreba surovín rok čo rok stúpa. No, keď som hovoril, že už v roku 1908 niektorí tí osvietenci rozmýšľali, že by najlepšie bolo tú dopravu dať niekde na druhú úroveň, tá realita je ale celkom iná. Ja som videl jeden dokument, myslím z Číny, kde 40
týchto kruhov bolo v jednom smere až 42. Toto je reálna situácia zo Spojených štátov a toto je žiaľ Bohu reálna situácia vo veľkomestách v Ázii, ale aj v Afrike. Ja som toto, čo tu je na hornom obrázku, takýto obrázok videl v Nairobi, videl som v Nigérii, videl som v Kenii. A toto skôr v tých ázijských mestách, aj vo Vietname, ako Hanoji, Ho Chi Minhovom meste a v ďalších mestách, kde naozaj tá doprava vyzerá katastrofálne. A veľakrát bez nejakých striktných predpisov, tam nie je pravidlo ľavej ruky, daj prednosť, keď odbáčaš doľava proti idúcemu vozidlu a tak ďalej. Tam takéto pravidla neplatia. Tam je pravidlo, keď ideš, tak ideš, keď stojíš, tak stojíš, ale na vlastnú zodpovednosť. Samozrejme, podobná situácia je aj v prístavoch, hlavne vo veľkoprístavoch, kde sa uskladňujú morské kontajnery. Ja som osobne videl situáciu v Hamburgu niekoľkokrát, potom Montevideo v južnej Amerike, kde som videl, že tie kontajnery sú novokladané do výšky, ja neviem, 5-6 poschodových budov. A stále je potrebné to miesto, to parkovacie miesto pre kontajnery rozširovať. A potom samozrejme vyvstáva ten ďalší problém, hovorí sa tomu, že problém poslednej míle. Ako tie kontajnery z tých prístavných ploch dostať tým spotrebiteľom? To je veľmi veľký problém, hlavne v Južnej Amerike, kde zvykne byť dlhodobé dažďové obdobie, kde sa zaplavia všetky cesty, zaplavia sa železnice a potom naozaj s tými kontajnermi je veľký problém. Zase na opačnej strane zemeguly v arabských krajinách je problém s púštnymi búrkami, keď na tie kvalitne vybudované cesty naozaj zaveje vietor desiatky a stovky tón piesku. Snáď nemusím hovoriť, u nás sme prežili hlavne v tých skorších časoch veľké zimné kalamity, ale v tých dnešných časoch už možno také veľké snehové kalamity nie sú, ale prežívame zase naopak rôzne povodne, rôzne katastrofy a tak ďalej. Čiže naozaj pre 21. storočie je potrebný dopravný systém, ktorý neovplyvní stav proste počasia. Tuto vidíte tiež reálnu situáciu po púštnej piesočnej búrke, tam v diaľke vidíte Abu Dhabi, takže naozaj vidíte, darmo máte vybudované kvalitné cesty, keď príde púštna búrka a potom možno niekoľko týždňov tie cesty sú nezjasné. O životnom prostredí som hovoril, len jednu krátku poznámku. Veľakrát človečenstvo zabúda na to, že neničíme len seba samých, ale ničíme aj okolitý život, ničíme živočíchov, zhoršovaním toho životného prostredia, samozrejme prírodu a tak ďalej. Tak ako som spomínal, že v každom prípade ľudstvo ide dopredu, a vidíme to nielen v tej finančnej digitálnej sfére, ale vidíme to aj v automobilizme, kde posledných nejakých 5-6 rokov je veľkým hitom sú elektromobily. Áno, určite je to samozrejme krok vpred, len opäť príroda a ľudstvo ako také už v tom momente, v akom sa nachádzame, potrebuje globálne riešenia. Verte mi, že vo svete je takých globálnych projektov na riešenie tej situácie ako má strašne málo a nie stále sa dajú realizovať. Aj v tomto prípade, samozrejme, každý ten elektromobil potrebuje elektrickú energiu, ktorá na 91% sa vyrába ešte v klasických elektrárniach,
kde sa spaluje uhlie, plyn, ropa. No sú samozrejme aj atomové elektrárne. Veľakrát tam je zase problém s bezpečnosťou, s uskladnením nukleárneho odpadu. Čiže áno, niekde samozrejme ten problém sa zlepší, ale zase inde o veľmi veľa sa zhorší. K riešení tých pokusov vo svete aj momentálne prebieha viacero. Jedným z takých pokusov riešiť alebo umiestniť dopravu na druhú úroveň bol pokus firmy Siemens, ktorá viac ako 40 rokov sa zaoberala vývojom magneticko-levitujúceho dopravného systému, vidíte ho tu, na ktorý sa minulo viac ako 6 miliárd dolárov a zatiaľ sa vybudoval jeden projekt, jedna trasa v Šanghaji z letiska do centra, myslím nejaké 34 kilometrov, a vybudovanie tohto úseku stálo 4,5 miliardy dolárov. No a samozrejme, na konci toho výskumu tí odborníci, vedci došli na to, že vlastne celosvetový projekt je nerealizovateľný. Z viacerých dôvodov, medzi niektoré hlavné dôvody patrí napríklad to, že je to veľmi drahý projekt, na vybudovanie jedného kilometra je potrebný zhruba 70 miliónov dolárov, veľmi vysoké sú prevádzkové náklady, doteraz nie sú odskúšané vplyvy na ľudský organizmus, tých magnetických vyžarovaní, ktoré sú tam, samozrejme je tam veľká spotreba materiálu a tak ďalej, čiže tie negatíva naozaj prevyšujú tie pozitíva. Z toho dôvodu Siemens ani nepokračuje nikde vo svete s budovaním týchto dopravných systémov. Japonci zase majú svoje dopravné systémy, Číňania svoje dopravné systémy. Napriek tomu, že proste tá situácia je taká, aká je, už po vojne v Nemecku sa pokúšali budovať dopravné systémy na druhej úrovni. Samozrejme, tá kvalita a prevediteľnosť a estetika a všetko, čo k tomu patrí, bola celkom iná. Samozrejme, už tieto systémy ďaleko, ďaleka už nie sú v prevádzke. Čína momentálne takým priekopníkom a snaží sa vymyslieť nejaký účinný dopravný systém, ktorý by zabezpečoval dopravu na druhej úrovni, no ale tu môžete vidieť, že ste takéto monštrum, a určite to nestojí málo. V dnešnej dobe pre 21. storočie je potrebný dopravný systém, ktorý je lacný, ktorý je environmentálny, ktorý je efektívny, ktorý je kombinovateľný, mestská doprava, respektíve osobná doprava s nákladnou dopravou, kde netrvá dlho výstavba a proste je záruka, že ten dopravný systém prežije 50 a viac rokov. No žiaľ Bohu, doteraz s takýmito kompletnými požiadavkami sa nestretol žiadny navrhovaný dopravný systém vo svete. Samozrejme, ani zubačky, ani lanovky neriešia ten celkový dopravný systém. Môžu byť využívané napríklad tá zubačka v niektorých horských oblastiach, kopcovitých oblastiach. Lanovky sa využívajú viac menej na lyžovanie, čiže na dopravu v lyžiarských strediskách, aj keď už sú budované v niektorých mestách. Ja som videl v Ústí nad Labem napríklad v Čechách v meste vybudovanú lanovku z nákupného centra, alebo napríklad som vo Vietname sedel v najdlhšej lanovke sveta, viac ako 5,5 kilometra dlhá lanovka, ktorá je zapísaná v Guinnessovej knihe rekordov, ale opäť, to sú len také ojedinelé príklady. Ja by som dnes rád predstavil nový revolučný, inovatívny dopravný systém spoločnosti Unity String Technologies, ktorý, ako môžete vidieť, je budovaný na druhej úrovni, čiže nad zemou o výške 5, 10, 15, 20 metrov podľa reliefu.
Tento dopravný systém má nespočetné výhody, niektoré z tých výhod. Už len tá výhoda, že je budovaná na druhej úrovni, že sa pod ním môžu, ja neviem, môže pásť dobytok, môže sa pestovať normálne, že sa neznehodnocuje životné prostredie, že nemá vplyv na tok podzemných vôd, na zadržiavanie toku podzemných vôd, že je kombinovateľný osobná s nákladnou dopravou, že takéto jednej koľajnicovej estakáde, ako vidíte tu, alebo tuto v pozadí, môže byť zavesených 4 druhy dopravných systémov na sebe nezávislých. To znamená, že môže tam byť kombinácia návesnej dopravy a závesnej dopravy, čiže nad tým koľajnicovým systémom a pod. A môže to byť kombinácia osobnej dopravy, nákladnej dopravy, vysokorýchlostnej dopravy, mestskej dopravy, medzimestskej dopravy, turistickej dopravy. A kilometer takejto koľajnicovej estakády začína vybudovanie, alebo cena jedného kilometra začína pri 1,5 milióna dolárov. Čiže porovnajte to s magneticko-levitujúcimi systémami, kde som hovoril okolo tých 70 miliónov. Prevádzkové náklady sú neporovnateľne nižšie, to bezpečná doprava, rýchla doprava, blízka k environmentu, proste nezaťažuje životné prostredie. Samozrejme, v týchto koľajnicových estakádach alebo rôznych druhoch koľajníc, ktoré sa používajú na rôzne typy dopravy systému Skyway, všetky prenosové káble, komunikačné káble, prenosové káble, všetko je umiestnené vo vnútri týchto koľajníc. Že nie je potrebné kopať kanály a umiestňovať nejaké káble, elektrické, prenosové káble a tak ďalej. Dokonca táto estakáda sa využíva aj na dodávku elektrickej energie, na dodávku vody, na dodávku plynu a samozrejme na dodávku všetkých komunikačných služieb. Predstavte si také mesto, ktoré sa ide budovať v Arabských Emirátoch. Hovoria tomu Arabi, že the line, ako mesto, taká línia, ktoré bude dlhé 170 kilometrov, kde je požiadavka, aby z toho začiatočného bodu A do bodu B, do konca mesta, aby sa bez zastávky, samozrejme, jedna zastávka na začiatku, druhá zastávka, alebo stanica na konci, aby sa ľudia vedeli dostať za 20 minút. Bude to mesto, kde je požiadavka, kde 95% prírody musí byť nedotknuteľná. Bude to mesto, kde požiadavka je 100% zákaz automobilov. A bude to mesto, kde sa uplatní tento revolučný inovatívny dopravný systém pre 21. storočie spoločnosti Unity Stream Technologies. Naviac, týmito koľajnicovými estakádami sa zabezpečí pre mesto voda, plyn a internet, komunikačné systémy. Čo to znamená? No, že tí ľudia, ktorí tam budú používať napríklad mobilné telefóny, nebudú musieť komunikovať cez satelity. A teraz si predstavte tú úsporu. Teraz si predstavte tú rentabilnosť. Teraz si predstavte tú návratnosť takéhoto projektu. Čiže toto je smer, ktorým sa ľudstvo uberá a my ponúkame práve účasť, vašu účasť na budovaní takejto technológie, mimochodom, ktorá je už certifikovaná, ktorá je vybudovaná, ja o tom budem postupne hovoriť, a je to projekt alebo technológia, ktorá sa nachádza v poslednom štádiu startupu. Tuto máte možnosť vidieť reálne obrázky z Ekotechnoparku. Ja o tom Ekotechnoparku ešte budem hovoriť, tak nebudem zbytočne predbiehať.
Tu na hornom obrázku vidíte dopravný systém Unibike, je to dvoj- alebo štvormiestný, taká kabínka. Dosahuje maximálnu rýchlosť 150 km za hodinu a všetky dopravné systémy spoločnosti Unity String Technologies, vidíte, že aj názve je String Technologies, sú umiestnené na strunových kolejniciach. Prečo hovoríme, že String Technologies je strunová kolejnica? Nakoľko tá kolejnica, tie kolejnice sú rôzneho typu. Tu vidíte takúto tenkú dvojkolejnicu, tu na spodnom obrázku vidíte kolejnicovú estakádu, kde môže byť závestný dopravný systém alebo návestný na vrchu tejto estakády. Tieto horné kolejnice napríklad sú o niečo hrubšie ako tento môj smartfón. Je to vlastne duté kolejnicové teleso, ocelové teleso, kde vo vnútri sú natiahnuté ocelovo-uhlíkové také špeciálne struny, tak skrútené dróty, ktoré sú na koncoch ukotvené a majú a na určitú pnutosť sú napnuté. A vnútrajšok okolo tých strún, okolo tých drôtov, tej kolejnice je vyplnená takou špeciálnou betónovou zmesou, ktorá má dve hlavné funkcie. Tá prvá funkcia je zamedzuje korózii tej kolejnice znútra tej ocelovej časti a korózie tých strún a tlmí hluk. No a tie struny sa môžu napínať. To znamená, že keď je tam väčšie pnutie, tak sa zvyšuje nosnosť kolejnice, čiže preto je to strunová kolejnica. Tu na spodnom obrázku je trojsekciovaný unibus, je to závesný dopravný systém. Predstavte si takúto vec. Cestujete z Bratislavy do Košíc dopravným systémom Skyway a je to 5-sekciovaný unibus. Prvé tri sekcie sú klasické, ako vidíme vo vlaku, ľudia sedia, čítajú. Ďalšia sekcia môže byť reštaurácia, tak ako vo vlaku. A tá ďalšia sekcia môže byť, kde je napríklad, kde sú umiestnené jacuzzi. Na vypotej ceste z Bratislavy do Košíc je vypichnutý a za týmto 5-sekciovaným unibusom na kolejnici, na takom špeciálnom vozni sa nesie aj vaše auto. Čiže vy vystúpite v Košiciach, vyložia vám auto a vy môžete v Košiciach po meste jazdiť vašim autom. Veľmi ľahko predstaviteľné, horšie je to s prevedením, niekedy s týmito našimi politikmi, keď som chodil na jednania s nimi, to ako proste o tom raz napíšem knihu. Takže aj tento dopravný systém Unibus, maximálna rýchlosť 150 km za hodinu, môže sa využívať v mestských podmienkach aj na medzimestskú prepravu. Tu vidíte dôkaz toho, že keď sa zvýši pnutosť, alebo pnutie tých pružín vo vnútri týchto kolejníc, tak sa na ne môže zavesiť ťažší dopravný prostriedok, v tomto prípade Unibus, tento je pre 14 osôb. Na tu už môžete vidieť opäť reálny obrázok, kombinácia návesného a závesného dopravného systému, ktoré sú samozrejme na sebe nezávislé. Čo to znamená nezávislé? Každý jeden dopravný tento systém, či tento Uniliot, čo je náš klenot, alebo tento Unibus má osobitný vlastný pohon, je riadený automatickými riadiacími systémami. Tento Unibus môže zastať častejšie v niektorých staniciach a tento vysokorýchlostný Uniliot, ktorý má rýchlosť do 500 km za hodinu, zastane len v troch staniciach, ktoré sú dostatočne vzdialené od seba. Čiže tá nezávislosť, aj napriek tomu, že spolu komunikujú, tá nezávislosť, tá kontrolná nezávislosť, pohon a všetky tie riadiace veci, to sú všetko nezávislé. Takže takýmto spôsobom
môžeme vytvoriť niekoľko druhov dopravných systémov na sebe nezávislých. No tu môžete hore vidieť náš najľahší dopravný systém Univin, to je jednokolajový dopravný systém, to je tiež kolajnica, nie lanovka. Taký istý princíp v kolajnici, napnuté lana vo vnútri, špeciálna betónová zväz. Univin, maximálna rýchlosť 150 km za hodinu, využiteľný práve v horských oblastiach, kde je určitá strmosť. Tu na spodnom obrázku vidíte dva druhy nákladnej dopravy, je to nákladný dopravný pás, ktorý treba sa môže postaviť aj na dĺžku 1000 km. A tuto je nákladný dopravný systém pre sypké materiály. Na hornom ľavom obrázku vidíte dopravu morských kontajnerov Unipont. Tento dopravný systém už v máji bude fungovať v Šarži v centre spoločnosti Unity Stream Technologies. Tuto máte možnosť vidieť kombinácii s medzimestskou dopravou. Tu na pravom obrázku vykladanie alebo nakladanie nákladných lodí bez toho, aby sa musel budovať nejaký prístav. To je samozrejme, toto je taká vizualizácia, toto nie sú reálne fotografie. Ale toto je už reálna fotografia. Tu vidíte, ako som už hovoril na predošlom slajde, náš skvost, náš diamant, dopravný systém Unilioad. Toto bol prvý prototyp, šesťmiestný, s ktorým sa spoločnosť Unity Stream Technologies zúčastnila aj na výstave Innotrans v roku 2018 v Berlíne. Rýchlosť, ako som hovoril, 500 km za hodinu. Momentálne sa spoločnosti Unity Stream Technologies vyvíjajú dopravné systémy 6. generácie už plne s umelou inteligenciou. Toto je tiež taká vizualizácia, ako môže dopravný systém Skyway vyzerať napríklad v horských podmienkach. Toto je tiež vizualizácia, ktorú som viackrát použil pri prezentácii, či už na ministerstve dopravy, kde som sa stretol s tromi ministrami dopravy, či na prezentácii pri návšteve kancelárie Národnej rady Slovenskej republiky som bol dvakrát, alebo na prezentácii na ministerstve zahraničných vecí, kde som bol nespočetnýkrát. No hovorím, raz o tom napíšem knihu o týchto stretnutiach, bude to veľmi zaujímavá detektívka v kombinácii s nejakými takými úsmevnými príhodami. Sami vidíte, že ako jednoducho by sa dal vybudovať dopravný systém v Bratislave, kde sa jednoducho veľmi ľahko a veľmi rýchlo by sa dalo niekoľko ulic, ktoré ústia k Dunaju z časti Bratislavy spojiť s Petržalkou, veľmi výhodne, veľmi lacno, veľmi efektívne a ako by sa proste odľahčila tá cestná sieť, ktorá momentálne je naozaj v zúfalom stave. Tu máte druhý pohľad, toto je osobný prístav, čiže veľmi ľahko efektívne by sa dal ten osobný prístav prebudovať na takú stanicu a taká istá stanica by sa vybudovala na strane Petržalky. No, uvidíme. Vyhodili nás dverami veľakrát, tak neustáva nám asi nič iné ako viesť naspäť cez okno. Kto je autorom strunovej technológie? Autorom strunovej technológie je pán Anatolij Eduardovič Unický, je to ruský vedec, člen Akadémie ruských vied, člen organizácie kozmonautov Sovietského zväzu, potom neskôr Ruska. Je to človek, ktorý viac ako 40 rokov svojho života obetoval vynajdením, certifikáciou, implementáciou strunových dopravných systémov.
A verte mi, že je to naozaj človek s veľkým Č, je to môj, môžem povedať, že osobný priateľ. Mal som tú čest byť pri odovzdávaní ceny pre pána Junického v Bratislave, myslím, to bolo pred tromi rokmi na hospodárskom fórume. Bola to naozaj neobyčajná chvíľa, kde sám povedal, že po dlhých rokoch, kde ho len veľakrát ohovárali, klamali na ňoho a tak ďalej, prvýkrát sa mu dostalo uznanie práve tu u nás v Bratislave. Sám povedal, vytvárame odvetvie doprave infraštruktúry s potenciálom, ktorý nie je horší ako odvetvie letecké dopravy, železničnej a automobilovej dopravy. Ako som už spomínal, celosvetovú výstavu dopravných systémov Inotrans, spoločnosť, ešte nie Unity String Technologies, ale zaostrumné technológie, ktorá bola predchodcom tejto spoločnosti, sa prvýkrát v Berlíne na výstave Inotrans zúčastnila v roku 2016, potom o dva roky, v roku 2018 práve s týmto prvým funkčným prototypom dopravného systému Unilion. No samozrejme za ten čas, za tých 5 rokov sa spoločnosť Unity String Technology zúčastnila viacerých celosvetových výstav, či zoberieme Singapur, či zoberieme Jakartu, či zoberieme Dili, Moskvu, Dubaj, Berlín a ďalšie veľkomestá, kde predstavila svoju technológiu širokej i odbornej verejnosti. Poďme sa v rýchlosti podívať na spotrebu tých dopravných systémov. Ja som pre vás vybral dva modely. Ten prvý model, to je 14-miestný Unibus, kde pri rýchlosti 100 km za hodinu na 100-kilometrovú vzdialenosť tento Unibus spotrebuje 0,12 litra paliva na jedného pasažiera. Zopakujem, 0,12 litra paliva na jedného pasažiera. Unilion, kde koeficient odporu je CX 0,065, čo je skoro 10-krát menší koeficient odporu ako športovo alebo vyrobené Bugatti auto pre športové účely, so 6 ľuďmi, to je 6 miestny pri rýchlosti 500 km za hodinu, kde by to Bugatti už dávno lietalo, a na vzdialenosť 100 km je spotreba 0,93 litra na jedného pasažiera. To znamená, že pri tejto rýchlosti 500 km za hodinu na vzdialenosť 100 km je nižšia spotreba ako 6 litrov. A toto je cesta, ako začať šetriť s prírodnými zdrojmi, s prírodnými surovinami. Poďme sa pozrieť v rýchlosti aj na iné sledované parametre, investičné náklady. Viete, z hľadiska developera alebo z hľadiska investora sú najzásadnejšie tri otázky. Je to, koľko musím investovať, aké budú prevádzkové náklady a kedy mi to prinesie zisk. Čiže aká dlhá je návratnosť. Ak sa pozrieme na niektoré z týchto faktorov, investičné náklady v porovnaní s konvenčnými dopravnými systémami, ako sú železničná doprava, kamionová doprava, jednokolajka, napríklad letecká doprava, metro, maglev, lodná doprava, alebo aj tieto lanovky, tak sa pozrieme na investičné náklady. No najnižšie sú, to je na 1 kilometer, najnižšie sú na technológiu Skyway, porovnaní s ostatnými, niekoľkokrát nižšie investičné náklady. Podobne sme na tom aj s prevádzkovými náklady. So spotrebou energií, najnižšia spotreba energií zo všetkých možných dopravných systémov. Naopak, najvyššia kapacita. Moskovské metro je považované jedným z najväčších vo svete. Má kapacitu hodinovú
30 000 cestujúcich za hodinu dokáže prepraviť moskovské metro. A technológia Skyway dokáže viac ako 50 000 cestujúcich prepraviť za hodinu. Palčivý problém znečisťovanie životného prostredia. Pozrite sa, opäť. Minimálne, proste naozaj tam nevznikajú výfukové plyny, využíva sa zelená energia na pohon, využívajú sa veterné turbíny, využívajú sa solárne panely, využíva sa efekt brzdenia, kde sa využíva to teplo rekuperáciou na výrobu elektrickej energie, čiže značnú časť elektrickej energie si tento dopravný systém vyrobí sám. A to je veľká prednosť, veľká výhoda. Neoceniteľné je prínos v nehodovosti. To znamená, že tu je absolútne vylúčená nehodovosť zapríčinená ľudským faktorom. Nakoľko, ako som hovoril, všetky systémy sú riadené automaticky. Tu ľudská ruka do riadenia nezasahuje. A toto sú parametre, ktoré sú žiadané od budúceho dopravného systému. Teraz si položte sami sebe otázku, ktorý dopravný systém, alebo ktorý projekt vo svete, o ktorom viete, Hyperloop a ostatné, zabezpečuje tieto parametre. Skúste sa tak nad tým zamyslieť, že akú máte ešte teraz možnosť, keď ešte doteraz spoločnosť je v startupe, čiže sa veľmi efektívne každý môže do tohto projektu zapojiť a podporiť ho. Lebo potrebuje ľudstvo takýto dopravný systém. Bez neho neprežije. Keď už sa vrátim tým prvotným problémom, o ktorých som hovoril v úvode, preťaženie dopravných ciest, dopravný systém a technológia Skyway tento problém rieši na 100%. Neexistuje, aby sa na druhej úrovni automaticky riadený dopravný systém bol preťažený. Nedostatočná bezpečnosť. Hlavný vývojár spoločnosti Pionicky garantuje, že sú využité najmodernejšie a najdostupnejšie bezpečnostné systémy, ktoré zvyšujú bezpečnosť 10-krát, ako je momentálne napríklad v cestnej doprave. Očisťovanie životného prostredia. Hovorí som, že spoločnosť využíva zelenú energiu. Značnú časť elektrickej energie dokáže systém vyrobiť sám. Využívame veterné turbíny, využívame solárne panely a ďalšie prístupné veci, kde sa naozaj šetrí s energiami a neznečisťuje sa životné prostredie. Vysoká energetická spotreba, mali ste možnosť vidieť, som ju demonstroval. Samozrejme, že spoločnosť má všetky potrebné certifikáty, všetky potrebné patenty, lebo technológia je opatentovaná. Hlavné sídlo spoločnosti je v Bielorusku, v hlavnom meste Bieloruska, Minsku, a certifikáciu spoločnosti previedla a samozrejme kontroluje spoločnosť Thüringen, kde samozrejme musia fungovať systémy ako certifikáty alebo audity, interné audity, externé audity, všetko ako modernej spoločnosti. Spoločnosť má vo svojom vlastníctve 3 kancelárske budovy. Jednu z nich môžete vidieť tu, ja som bol vo všetkých 3. To je moderná budova, myslím 6-poschodová, vybudovaná. V Lani sa zamestnanci spoločnosti Unitsky Stream Technologies nasťahovali do týchto pekných kancelárskych priestorov. Okrem toho má takéto 2 ešte kancelárske komplexy v meste Minsk. Má vlastný výrobný závod, ktorý sa neustále rozširuje. S najmodernejšou obrábacou technológiou CNC
technológiami, strojmi, ktoré sú dodávané od najuznávanejších firiem zo Spojených štátov. Už teraz výrobný závod je pripravený na splnenie požiadaviek našich zákazníkov, nakoľko v tejto fáze spoločnosť už prechádza z toho startupu na takú korporátnu činnosť. Už prichádzajú veľkí investori. Už je ten čas, keď naozaj sa začínajú veľmi vážne realizovať prvé fázy niektorých adresných projektov a to je čas, keď sa do financovania tohto projektu zapájajú aj veľké korporácie a veľký investor. Na to, aby spoločnosť mohla napredovať, musela vybudovať testovacie a certifikačné centrum. Tento ekotechnopark, no toto ešte nie, čo tu vidíte, toto je upravený tankodrom, to je 30, necelých 37 hektárov, asi vo vzdialenosti 60 km, 50 km od Minska, pri mestečku Marina Gorka. Je to bývalý tankodrom, tankové cvičište, kde v roku 2015 sa začal budovať certifikačné, technické, technologické a predvádzacie a skúšobné centrum spoločnosti Unitsky String Technologies. Tento obrazok je z roku 2016 a tento z roku 2019. Momentálne vybudovaných 6 plnohodnotných dopravných systémov, ktoré sú aj ocertifikované spolu so stanicami, je vybudovaných niekoľko ekodomov, ktoré budú nasledovať ako ďalšie projekty spoločnosti aj s ekohospodárstvom Skyway Eco, čiže naozaj sa do budúcna môžeme tešiť ďalším a ďalším projektom. Tento ekotechnopark je na rozlohe, ako som hovoril, necelé 37 hektárov, kde sa skúša technológia, certifikuje sa, kde navštívilo tento ekotechnopark nespočetné množstvo delegácií rôznych expertov, vedcov, známych osôb, napríklad Steve Segal v roku 2019, v roku 2020 navštívil ekotechnopark, mimochodom je veľkým fanúšikom tohto projektu. Čiže tu sa robia všetky skúšky, certifikácie, tu sa skúšajú nové systémy, ako som už hovoril, momentálne spoločnosť už vyvíja 6. generáciu dopravných systémov s umelou inteligenciou. Podobné centrum sa buduje v Spojených arabských emirátoch, je to Unitsky String Transport centrum, kde už je dokončená výstavba prvého dreveného ekodomu Spojených arabských emirátov, kde je dokončená výstavba 400 metrov dlhého systému, dopravného systému, hovorím náskval dopravného systému, lebo tento 400 metrový dlhý úsek je s dvomi stanicami, kde proste sú zabudované kompletné riadiace, bezpečnostné, technické a technologické systémy. To nie je len tých 400 metrov, ale tá trasa je riadená, alebo doprava na tej trase je riadená naozaj automaticky, takým istým spôsobom, ako by sa riadila hociaká dlhá trasa projektu. Momentálne sa dokončuje, takto by som povedal, budovanie dvojkilometrovej kombinovanej trasy, to bude nákladná doprava pre morské kontajnery a vysokokapacitná osobná doprava. A môžeme povedať tú informáciu oficiálne, že tá 400-metrový úsek, ktorý tu vidíte, toto sú reálne fotografie z certifikačného procesu tohto Unicara, ktorý je vo
prevedení VIP, ja som mal možnosť sedieť v tom unicar, je to štvormiestný unicar, kde proste komfort ako business class v lietadle. V marci, koncom marca, sa testujúci budú môcť previesť na tomto 400-metrovom úseku a v máji, ak samozrejme do toho niečo nepríde, tak sa klienti alebo cestujúci budú môcť povoziť na tomto na tejto dvojkilometrovej trase, kde bude oddemonštrovaná už rýchlosť 150 km za hodinu. Čiže tá maximálna požadovaná rýchlosť, ktorá je pre mestské dopravné systémy. Samozrejme, veľakrát sme hovorili o tom, že vláda Spojených arabských emirátov ešte v roku 2019 odsúhlasila 15 projektov, ktoré sa majú realizovať v Dubaji. Medzi týmito 15 projektami aj projekt spoločnosti Unity Stream Technologies, je to 15-kilometrová trasa s 21 stanicami priamo v centre Dubaja. No žiaľ, prišiel tento koronavírus, nedokončili sa výberové konania a viete dobre, ak čítate informácie, že z Dubaja odišlo veľa proste spoločností, či to boli stavebné spoločnosti, či spoločnosti, ktoré sa zaoberali výrobou, lebo tá výroba, alebo by som povedal, tá spoločenská výroba, alebo ten spoločenský život je zabezpečený zo zahraničia. Robotníci sú zo zahraničia, čiže veľa z firiem bolo nútených kvôli tejto situácii zatvoriť svoje prevádzky, respektíve prerušiť prácu, tak čakáme, kedy bude umožnené ďalšie kolo tých výberových konania. Pevne veríme, že tento rok tá výstavba sa rozbehne. Ja som už trošku hovoril, že Unity Stream Technologies, to nie je len o projekte Skyway, to nie je o dopravnej technológii Skyway, ale projekt ako taký bude pokračovať ďalej, nakoľko, ja som v úvode spomínal, napríklad výstavba takých líniových miest, kde sa budú stavať takéto ekodomy, kde proste v tých ekodomoch bude používané vákuové sklo, kde tie ekodomy budú tak stavané, že budú môcť kompletne zásobovať tých obyvateľov potravinami, ovocím, zeleninou, ale je aj vyriešený systém likvidácie odpadu, či už organického, alebo anorganického odpadu. Čiže tých projektov postupne v spoločnosti bude viac a budú sa postupne rozvíjať podľa toho, ako sa budú budovať dopravné trasy. Bo pozdĺž dopravných tras sa budú budovať takéto líniové mesta, v ktorých budú takéto ako domy. Krátko v histórii spoločnosti, ja som spomínal, že pán Junický obetoval viac ako 40 rokov svojho života vývojom, certifikáciou, projektovaním, výstavbou, demonstráciou, implementáciou tohto dopravného systému. Začína v 70. rokoch, kedy vznikali také prvé dizajny. V roku 2014 sa začal projekt oficiálne financovať. V roku 2015 sa začala výstavba ekotechnoparku. V 2016 sa rozbehol prvý dopravný systém. Vieme, že 30. novembra sa spustil Unibike pri veľkých ováciách. No a samozrejme od toho času začal aj certifikačný proces, postupne sa stavali ďalšie dopravné systémy, ďalšie certifikácie, no a došli sme do fázy implementácie. Projektu spoločnosť mala minulý rok veľmi ambiciózny plán vyviesť technológiu na celosvetový dopravný trh, no z dôvodu tejto korona situácie sa niektoré plány spoločnosti presunuli na tento rok. Uvidíme, proste, aká bude situácia, ale v každom prípade určite
keď pozeráte ďalšie moje webináre, hlavne tie vo štvrtok, kde informujem o technických, technologických veciach, tak viete, že už niekoľko takýchto projektov sa rozbieha a spoločnosť pracuje, má rozpracovaných niekoľko desiatok projektov na samozrejme rôznej úrovni rozpracovanosti. A tento rok, ak proste zase nejaká vyššia moc nezasiahne, tak niekoľko takýchto adresných projektov sa začne realizovať. Poďme sa v krátkosti pozrieť na financovanie, akým spôsobom sa projekt financuje. Financovanie začalo v roku 2014 v apríli prvou etapou. Totiž to celá fáza rozvoja a implementácie technológie, tá nábehová fáza, startupová fáza sa rozčlenila na 15 etap. Momentálne sa nachádzame v predposlednej 14. etape, čiže chýba nám ešte posledná 15. etapa. No a korunkou na tejto ceste, na konci tejto cesty bude samozrejme východ spoločnosti na svetovú burzu. Každá z týchto etáp je presne zadefinovaná. To znamená po stránke financií, koľko financií sa má privliecť do spoločnosti, aké práce, aké aktivity sa musia uskutočniť. Hneď od začiatku spoločnosť na to, aby proste zatraktívnila tento projekt pre budúcich investorov, tak všetky tie požičky a všetky tie investície sa robia na základe konvertibilnej zmluvy. To znamená, že v tejto konvertibilnej zmluve sú garantované práva každého jedného prispievateľa, každého jedného investora, kde sa zaručuje vyvedenie týchto podielov na burzu. Nakoľko spoločnosť Global Transport Investment emitovala vlastné akcie, vlastné startupové podiely, kde každý jeden podiel má nominálnu hodnotu 1 dolár a z tejto hodnoty sa odvíja diskont, čiže zľava. To znamená, že prispejem spoločnosti, požičiam spoločnosti peniaze alebo investujem do tohto projektu a spoločnosť ako protihodnotu k mojej investícii na základe konvertibilnej zmluve mi dá možnosť, ako sa chcem v tomto projekte zúčastniť. Čiže môžem prijať, respektíve požiadať spoločnosť, aby mi ako tú protihodnotu poskytla startupové podiely spoločnosti, alebo sa dohodnem so spoločnosťou, že teraz je požičiam peniaze a po určitom čase si tie peniaze môžem zobrať naspäť s nejakým tým navýšením. Ja môžem len jedno povedať, že vo svete sú rôzne investičné možnosti, ale je potrebné si dať pozor, že čo je za tými investičnými možnosťami. Je tam reálny produkt, reálna technológia, reálna služba. Kde končí moja investícia, kde končí môj príspevok. U spoločnosti Unity Stream Technologies každý týždeň vznikajú nové videá, kde sa ukazuje, ako sa pokročilo, či už budovaní ekotechnoparku, či už budovaní centra Unity Stream Technologies Spojených arabských emirátov, aké nové technológie vyšli von, alebo sa implementovali, alebo sa montovali. Čiže tu je naozaj veľký prehľad o tom, kde tie investície do spoločnosti idú. Koniec koncov, keď si porovnáme diskonty, čiže tie zľavy, ktoré boli v roku 2014 až 1:1500, to znamená, že hodnota jedného podielu v tom čase bola 0,00015. A ten istý podiel, respektíve tá protihodnota voči investícii, momentálne má hodnotu 0,01, čiže je tam 15-násobný nárast hodnoty, čo znamená, čo jednoznačne ukazuje tú vnútornú
konvertibilitu, to vnútorné zhodnocovanie majetku spoločnosti. Ešte je chvíľočku čas, naozaj máte možnosť využiť, tých investičných možností je naozaj veľmi veľa a môžete si vybrať medzi splátkovým systémom, kde je možnosť investovať na splátky 5 mesiacov, 10 mesiacov, 12 mesiacov, alebo jednorázová investícia. Samozrejme, tých možností je veľmi veľa, ja ich nebudem podrobne prechádzať. Minimálna investícia je $50 za jeden mesiac a naozaj každý na základe tej konvertibilnej zmluvy môže byť účastníkom tohto projektu aktívne alebo pasívne. Aktívne znamená, že naozaj, hlavne teraz, keď máme túto situáciu, veľa ľudí prichádza o svoju prácu, veľa závodov zatvorilo, veľa prevádzok zatvorilo, že je tá možnosť naozaj pre ľudí si privyrobiť vedľajší zárobok tým, že aktívne budú propagovať tento projekt. Aby som poukázal ešte na tú jednu možnosť, o ktorej som hovoril v úvode, že sa predĺžil ten program Face of the Future ešte o pár dní, ešte 5 dní sa môžete zúčastniť tohto projektu s diskontom 1:100. Diskont 1:100 znamená, že momentálne máte možnosť cez vašu investíciu získať podiely, ktorých je momentálna hodnota 100-krát nižšia ako nominálna hodnota, z toho sa pôjde na burzu. Uvedomujete si, akú máte možnosť? Ešte 5 dní. Ďalšou možnosťou je, ako som hovoril, od 1. marca sa vyhlási nová propagačná akcia, kde budete mať možnosť zarobiť vyššie bónusy. Aby som vašu pozornosť chcel trošičku upriamiť na spoločnosť Facebook. Aj keď za to posledné obdobie, čo sa deje s Facebookom a hlavne s jeho majiteľom Zuckerbergom, mám absolútnu alergiu voči Facebooku kvôli tomu, ako sa správa tento gigant. Mimochodom, viete, že v Austrálii prerušil absolútne Facebook svoju prevádzku. Zuckerberg budoval startupovú fázu Facebooku 7 rokov, od roku 2004 do roku 2012. Ale bol to uzavretý startup, closed startup, nebola možnosť sa zúčastniť na tejto fáze a investovať do budúcich akcií, až po IPO. Samozrejme, boli tam určité skupiny, ktoré podporovali Zuckerberga, ktorí si mohli tu zabezpečiť podiely, respektíve startupové akcie Facebooku. Ale klasická verejnosť sa zúčastniť startupu nemohla. My tu možnosť dávame. A to je ohromná výhoda aj zo strany projektu, lebo my nemáme mecenášov, ktorí by nás miliardami podporovali. Napríklad ako podporujú len zo štátneho rozpočtu Elon Musk na dopravný systém Hyperloop získa niekoľko miliárd zo štátneho rozpočtu Spojených štátov. U nás taký mecenáš nikdy. U nás sa všetko robí len z našich príspevkov, z našich investícií. A to je ohromná pomoc pre spoločnosť, že ten projekt vôbec môže pokračovať. Preto my dávame možnosť ľuďom sa zúčastniť tu na začiatku a zabezpečiť si dobrú štartovaciu polohu. Keď spoločnosť vyjde na burzu, keď bude aj initial public offering, tú hodnota, v tom momente hodnota akcií, s ktorými sa pôjde na burzu, je $1. Aká je momentálne hodnota a aká je možnosť? 1:100. Uvedomujete si, čo môžete mať v rukách možno o rok, o dva. Čiže to sú momenty, ktoré neprichádzajú každý týždeň. Možnosti, ktoré neprichádzajú každý týždeň. A naviac máte možnosť výberu. Akého výberu? No, pokiaľ
urobíte investíciu do projektu za vašu podporu, dostávate opcie na budúce akcie Eurasia Rail Skyway System Holdingu. To znamená, že vy požiadate spoločnosť o tieto podiely, aby vám boli poskytnuté ako protihodnota vášho vkladu, vašej investície. A v tomto momente sa automaticky stávate spolumajiteľom technológie a ste zapísaní v registri akcionárov spoločnosti. Alebo si poviete, že Boh vie, ako bude na burze a či bude záujem o technológiu. Tak len požičiate svoje peniaze spoločnosti, stávate sa kreditorom, ktorý má garanciu, ktorý má záruku. A po troch rokoch si môžete svoje peniaze vybrať von aj so 4%, maximálne 4% úrokom. To znamená, že zabezpečíte si hodnotu vašich financí. Že neprídete o vaše financie. Sme si všetci istí, že v bankách sú naše peniaze v bezpečí, že ak by došlo k nejakej tej veľkej zmene, k tomu resetu, ktorý počúvame z každej strany, že tie banky budú normálne fungovať, že vám vyplatia to, čo tam máte v úschove. Asi myslím, že nie. Čiže nachádzame sa v období, kde veľmi citlivo je potrebné zvažovať, čo urobiť s tými málo, čo niektorí z nás našetrili. Kde sú, aké risky, aké riziká? Prídem o ne, neprídem o ne. Čo ponúka tá, ktorá spoločnosť? Čo ponúkajú rôzne fondy? Rôzne možnosti investovať do cenných papierov, do štátnych dlhopisov, ktoré sú s 30-ročnou splatnosťou a tak ďalej. Rozmýšľajme trošku. Aké sú výhody z investovania do projektu Skyway? Predsa máte podiel vo svetovej korporácii a budete mať možnosť sa deliť o zisk. V prípade úspešnej realizácie projektu budete môcť získavať dividendy z podielu na zisku z projektov spoločnosti. Ja sám sa zúčastňujem viacerých rokovaní o projektu. Rokujeme rôznymi vládami, ministerstvami z rôznych krajín, Afriky, Ázie, Južnej Ameriky. Momentálne sme obmedzení kvôli tejto koreňa histérie. Ale toto raz pomínia, tie rokovania budú pokračovať, projekt sa začne implementovať. Začne sa budovať prvý adresný projekt, 10., 100., 1000. Začne fungovať komunikačný systém Transnet. A predsa spoločnosť každý rok dá 20% zo zisku na vyplatenie dividend. Budete môcť mať dividendy z každého jedného projektu, ktorý bude vo svete budovaný. Nie miliardový obchod, je triliónový obchod. Spoločnosť môže oznámiť odkúpenie akcie ešte pred východom na burzu. Koniec koncov v októbri 2018 roku bolo prvých 5000 investorov spoločnosti malo možnosť odpredať svoje podiely so ziskom 10 násobok. Akcie budú ako váš majetok. Môžete ich preniesť na svoje deti, vnúčatá ako dedičstvo. Ja hovorím, že je to sociálny program pre budúce generácie. A koľko za to, že teraz ste prispeli do projektu, teraz ste podporili ten projekt, spoločnosť vám každý rok bude vyplácať dividendy. A to bude vaše, to budú dividendy pre vaše deti, pre vaše vnúčatá. Ako sociálny program. Aktuálna hodnota akcie je oveľa nižšia ako nominálna hodnota. Hovorí som nominálna hodnota 1 dolár. A je teraz možnosť mať diskont 1:100, čiže 0,01 dolára. V prípade rozhodnutia spoločnosti vstúpiť na burzu, môžete mať príležitosť predať svoje akcie cez burzu. Aha, bude záujem o ne.
No, pokiaľ sa budú robiť projekty, tak bude o ne záujem a hodnota bude rásť. Keď vychádzame z momentálnej situácie, je veľký záujem o technológiu spoločnosti Skyway. O technológiu Skyway, spoločnosti Unity String Technologies. Čiže samozrejme rozhodnutie je len a len na vás. Ja som preto v úvode hovoril, že sa dohodnite s tým človekom, ktorý vás na dnešnú prezentáciu pozval. Toto by som už aj zatvoril, keby som vedel ako. Tak to asi. Tak. Takže toľko to z dnešnej prezentácie. Ja vám veľmi ďakujem, že ste sa zúčastnili dnešnej prezentácie. Nezabudnite určite vo štvrtok o 21.00 bude informačno-technický webinár, kde opäť pripravím nejakú zaujímavú prezentáciu. Pozvite vašich známych priateľov. Dnes mi neostáva nič iné, len vám zaželať ešte príjemný zvyšok dnešného večera. Dávajte na seba pozor, dávajte pozor na svoje zdravie, na svoju rodinu. Nie je potrebné sa obávať, všetko bude v poriadku. Majte sa dobre, dobrú noc.